Zdravím všetkých. Dnes, teda včera už bol, ale dnes sa chystá ďalší protest. A za mňa platí to, čo som hovorila počas Matovičovsko-Hegerovsko-Sulíkovsko-Kolíkovsko-Krajniakovskej chunty, že každý jeden protest demokraciu posilňuje a diktatúru oslabuje. Takže ak máte čas a chuť, choďte na protest. Ja na ne nepôjdem, pretože opätovne by mi mohol niekto vytýkať, že podporujem Dušana Kováčika. Pretože dnešný protest sa zvoláva na podporu ÚŠP, teda Úradu špeciálnej prokuratúry, na čele ktorej, keďže 20 rokov fungovala fantasticky, ako to hovoria tí, ktorí zvolávajú na protest, no a 20 rokov na jej čele stál Dušan Kováčik. Ten úrad, úrad špeciálnej prokuratúry, neviedol nikto iný, iba Dušan Kováčik a po ňom Daniel Lipšic. A Danielovi Lipšicovi dalo vysvedčenie niekoľko desiatok súdnych rozhodnutí, že porušoval úrad ľudské práva. Porušoval ústavu Slovenskej republiky a aj trestný zákon a trestný poriadok. Takže choďte na ten protest, choďte podporiť Dušana Kováčika, keďže za jeho éry fungoval fantasticky ten úrad, a vyjadrite svoj občiansky postoj k Dušanovi Kováčikovi. Ja vám za to ďakujem. Majte sa pekne.